Poďme tu za tento semkaj. Pravidlá hneď dáme. Tak tu sa postavte nejak do čiary, na kraj vody. Pravidlá. Tak. Hej, nepredbiehať sa. Alebo na kraj vody, dobre. Keď hento bereme na kraj vody. Ja si pripravím signálnu pištolku. Psychicky... Počkej, ešte pravidla kam, počkej. No, však vydržte, kľud. Takže pláve sa na ten ostrovček. Vidíte tam ten ostrovček? Oproti? Za tými dvomi skalami. Hej, nie k majáku, ale vedľa, napravo od majáku. Tak, ja sa Jo, vidím. Tady dáno. Tam by mal byť medveď. Čak mi niekto stiahne plavky. Dúfam, že tam ten medveď ešte je, lebo nejsom si istá. A v tom medveďovi je kód. V tom medveďovi je kód, tak kto ho prvý sem prinesie, vyhráva. Môže byť? Chápeme sa? Celýho medvěda, anebo jenom ten kód? Mne stačí v zásade kód, ale nejsom si istá, či tam ten kód ešte je, keď sa priznám. Keď nie, tak ja to budem sledovať z brehu a kto prvý vyjde z vody, tak vyhrá. Keď nie, tak ten, kto donese kód, OK? Když to ten první, co ho najde, sebere, tak to už pak ty ostatní ten kód nebudou. Tak ide o toho, aby vyhral jeden. Jde o vítězství. Všetko alebo nič. Medveď je biely. Takže ideme na to? Moment. Ešte si vás odfotím. Idem sem na bok. Tak, pripraviť sa. Pozor. Štart! Idem trochu vyššie. Toto som zvedavý. Presne na toto som zvedavý. Ako prejdú cez tú zúženinu? Prešli, idem vyššie. Ak sa mi podarí. Toto som nechcela. Zlyháva technika v najnevhodnejšom čase. Myslím, že výhľad máme dobrý. Takže vedie zelený bagel, fialová šatka. Za ním asi tamten lovec, modrý bagel, oranžový a požiarník je asi červený. Posledný. Makajú. Ahoj, bohužiaľ už sme odštartovali. Takže môžete byť za divákov. Idem sa teraz prepínať, aby sme neprišli o niečo zaujímavé. A myslím, že zelený bagel vedie. Poďme. Vidím, že na budúce tam treba dať viacej prekážok, to znamená dáme, že plávať okolo nejakej skaly. Nech to majú ťažšie. Dobre, ktorý bude prvý stať, ak by nedoniesol medveďa, aby to bolo jasné.
Takže zelený batoh zatiaľ vyzerá najlepšie. A niekde nám ušiel zelený batoh. Očividne Maca nemá. Maco bol niekde tu. Buď ho niekto zobral, alebo ho to zmazalo. Pome. No cesta späť by sa už vlastne nemala rátať, išlo o to, kto doplával najbližšie na ten ostrov, lebo tam mal byť medveď. Ale medveď nám zmizol. Každopádne je to pohľad pre Bohu. To áno, to áno. To je začiatek novej éry. Zelený batoh nám ide niekde na bok. No idem dole. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. A4X20. Super, super.